Svet je plný násilia a zbraní. Ľudia ako keby sa zbláznili. Do Európy prúdi rad migrantov. Všade je nenávisť a extrémizmus. Ale čo je najhoršie, vlády európskych štátov voči tomuto chaosu nemajú žiadnu alternatívu. Ale to vie predsa človek. Je všade, kde sa len pozriete. Veď čo chcú ľudia? Chcú pokoj. Chcú sa mať dobre. A čo ľudia odmietajú? Čoho sa boja? Je to násilie. Každý normálny človek násilie odmieta. Preto sme tu v Leviciach 7. apríla 2016 vytvorili prípravný výbor hnutia proti násiliu. Čo je našim cieľom? Našim cieľom je zjednotiť ľudí, zachovať mier a obnoviť demokraciu. Zjednotiť ľudí v tomto chaose je veľmi, veľmi ťažké, pretože už nikto nikomu neverí. Svet je plný chaosu a nenávisti. Chaos vyhovuje iba bohatým. Bohatá plutokracia tohto sveta ženie národy proti sebe do vojny. A ešte chce na tom aj zarobiť. A to je vážny dôvod na zjednotenie ľudí. Staré heslo v jednote je sila stále platí. Spolu vytvoríme aktívne jadro spoločnosti.